čo si zahráme? No tak nič si nezahráme. Z hlavy. Wow. Plná nádrž za 585. Mlieko za 7. Ty kaká, skuracie prsia, fritované 62. Tak, tomu sa hovorí z hlavička. Ty si pekne starý. Tak chlapi, tak na náš novo založený kanál na YouTube, nech sa nám darí. Ja. Ale ja si dám len jeden. Dobre. Čau. Ahoj. Ma napadlo, že prvé videjko by sme mohli dať, že sme na metlách. Nie zle. Chlapi, ja už musím ísť. Dobre. Čau. Máš to piko? Aspoň zajtra nič nebude a zabudím sa svieži. Tak ty si pekne starý. Ježiš. Vchádzajú sa cez Žilinu a uzavreté budú do nedele. No a naďalej trvá aj údržba tunela Prešov. Obchádzka vedie priamo cez Prešov a tunel bude uzavretý do piatku. Radary merajú na výjazde do Hlíča z Kopčian. Na výjazde tak ty si pekne starý. Následuje zastávka. Šumedá. Hele, Pane, poďte. Čo? Čo? Vyzerám starou takto, že si musím potrebovať sadať? Čo je, nejak by som to asi nepovedal. Čo to predal tie mladí, zase na to soplavy. Tak ty si pekne starý. Ričo? Miloško. Čau. Ja odpadnem. Môj základoškolský spolusediaci. To je v ryti toto. Ahoj, to je tvoje malý? No. Jaký zlatý? Tretí. Koľko sa, čo máš nové? Tak neviem, dieťa je nové. To vidím. Malinké. Čo ja viem, mám dve hypotéky, vieš, lebo jedna nestačí už tu v Bratislave. No a čo mám ešte? 4 auta, z toho mám že dve rodine. A prišlo, nás je veľa, tak potrebujem. Jasne. Zajtra idem na svokrinu diamantovú svadbu, napríklad. Wow. No. Tak, ty takže kokso. Tak. A konečne som po pol roku vonku a som úplne z toho, že... Ja sa nezastavím, chápeš, furt nejaké plienky vymieňať a... Ja idem zase po pol roku z bytu. Z afterky. Najďalšiu afterku. Oh, to je život teda pekný. No. Náhodou, ne? Hej. Tak rovno aj idem, nebudem tu ako... Dobre, nebudem ťa zdrúhať. Chalani. Čau, rád som ťa videl. Tak ty si pekne starý. No, Ričo. Čau. Hej. Čo, frajerka? Mladšia sestra však. Aneška, si uviel na posledky, mala 9 rokov asi. Nepamätáš si ho, že? Mm. On ťa učil plávať. No. V Taliansku. Mm. Ste boli v mori, ty si bola bez plavok, on ťa takto držal, tak ste išli na tých vlnách. Mm. Hej, no. Že? Ešte mala také malé brúško, že? No, si vyrastla nejako. Trošku. Raz si ho ocikala aj celá. Ty si bola ova pri tom. No. Aj ťa do školky vodil. Cestoviny sa mi robia, odkedy som odišiel z domu, furt sa robia. Idem si ich robiť. Tak čahate. Ahoj. Si nepamätáš, že ma prebaloval? Prebaloval. Aj ťa ostal. Čo to on? Mini odro. Super. Keňo, neštítam. Strašne krásny pes. Počúvaj, všetci v mojom veku mi teraz hovoria, že už pociťujú jak starnú. Napríklad ja. Ja vôbec nemám taký pocit, nechápem, že... 7 káv mi stačí a mám energiu za deň. To nič viac. Ty čo? Ja napríklad 3-krát do dňa cvičím každý deň. No. A úplne super. Po všetko v pohodičke, no, že ja nerozumiem proste. Nevrzgal mi kosti, vieš, normálne. Počkaj. Geňo, aport! Ja! Čo je, ha? Tomino? Darí ti. Mhm. Čo je? Vôbec nič. Praško, ty máš vyklopené. Ale prd. Jasne, že to máš vyklopené. Obi dve? Obi dve? No, obi dve. Ale blbosť, ježišmária, takto chodím ja furt, že? Počkej, môžem? Mhm. Ja! Tak vy ste pekne starí. Oh.
Čau, čau. Čo je, čo je? Dáček zbudený a to počasie, ne? Krásne, nasávam dečko. Aha, je pekne, ale bio je na trojke, silná záťaž, mi idú kľby vystrojiť, kolera ma pichajú. Ty takto ťažko znášaš alebo čo? Jasné, ty kokos, však aj tlaková níž, mne idú normálne očné bulby, mi idú vypáliť oči, ty kokos. Wow. Jasné. No babka takto bola, bola kedy. Však mám 26 rokov, nepomaličky, ty kokos. Ah, meteo som ti, vita. Ty si pekne starý. Je, piči. Ty nejsi starý vôbec, že? Ľudia, pamätajte. Vek je len slovo. A žiadne číslo. A Šule je len kameraman. Ako? Ako? Sa cíti? Hrozne! Štvrtý člen. Maťo je hrať do oteckou maštalina. Jaká kutina. A odkiaľ ješ? Burzy. On ťa prebaloval, keď si bola malá. Prebaloval ťa, toho som asi hovoril do piči. Hovoril som to ani neviem. Chytaj! Aport! Jaj! Dobrý. Čo je? Čo môžem? Počkej, ale blbosť, ježišmária, takto chodí mňa furt, že? Počkej, môžem? Ne, idem na to. Ja bežím. Tak vy ste pekne starí. Vlkolak. Ale ja som kúkol aj na kameru, aj hoci kam. Čak, ja mám 26 rokov, nepomaličky, tých vôbec. Daj bacha. Kým sa bavíš? Ďaj. Ešte k tomu aj sneží. Ja teraz mám hovoriť. Ja som to skúsil. Áno, áno. Ľudia, pamätajte. Vek? Ty čo? Ľudia, pamätajte. Vek? Milé slovo. 3, 2... Ľudia, pamätajte. Ľudia pamätajte. Vek je len slovo. To je trápne, ty kok. Mi csarnokban 10 művészeti terület került a közös térbe. A használati tárgyaktól, aki...